Tak teda pred chvíľou sme rozvíjali cnosti, ako určiť si cieľ, spôsob, ako sa k nemu dopracovať, vytrvalosť, a toto určite súvisí aj s rozvíjaním regiónov, najmä o tom budeme dnes hovoriť. Pán minister, čo ste si určili ako taký hlavný cieľ, aby tie slabšie regióny nezaostávali za tými silnejšími? Ako chcete napríklad pritiahnuť nové investície do regiónov? Nech sa páči. Zapneme ho. Dobrý deň, prajem. Dal som si červený mikrofón. Príjemný dobrý deň prajem všetkým a možno by som začal tým, hovorili sme o dosahovaní vrcholov a teda náš predrečník alebo prvý hosť. A nás čaká tiež teda jeden z prvých vrcholov, lebo verím, že bude dnes, zajtra teda schválené programové vyhlásenie vlády a keď bude schválené, tak môžeme realizovať aj to, čo sme v regiónoch počas kampane sľubovali. Takže tak, ako ste začali, naozaj našim cieľom je urobiť národný plán odstraňovania regionálnych rozdielov. Ešte na úvod sa chcem poďakovať aj organizátorom ITAPy, že zaradili aj blok regionálneho rozvoja, pretože ITAPu vnímame ako jednu modernú konferenciu, ktorá bola venovaná informatizácii, digitalizácii, ale naozaj to vám vravím na základe svojej skúsenosti, aj na základe skúsenosti svojho štátneho tajomníka Michala Kaliňáka, s ktorým sme prešli celé Slovensko, že ťažko môžete nadchnúť akéhokoľvek starostu na Slovensko pre informatizáciu, keď nemáte dobudovanú kanalizáciu. A verte tomu, že je to tak a je to práve o tých regionálnych rozdieloch a o tom, aby nebol človek handicapovaný miestom, kde sa narodil a aby sa nám nevyľudňovali regióny, aby nežil každý v Bratislave, v Košiciach alebo v hlavných regionálnych mestách, teda v krajských mestách. Čiže a ako to dosiahnuť? Naozaj tých možností je veľmi veľa. Keď teda vynechám informatizáciu a prejdem ku kanalizácii, tak jednou z tých základných vlastností je to, aby bazálna kvalita života bola na celom Slovensku aspoň na nejakej úrovni. A tu vám na chvíľu do toho skočím, lebo veľmi zaujímavú vec by ste chceli zaviesť, dúfajme, že sa to podarí, napríklad mapu investícií. A z nej by bolo aj zrejmé, napríklad aj to, že ktoré obce nemajú ešte kanalizáciu, a keď ju nemajú, z akých prostriedkov ju postavia? Vybudujú. Presne tak. Ja nepredpokladám, že veľa z vás, alebo vôbec niekto z vás ešte reálne žije v obci, kde kanalizácia nie je, alebo keď žijete, tak vás veľa nie je. Ja z také pochádzam. Ja na druhej strane si myslím, že mnohí z vás pochádzajú z takých obcí, ale už tam nežijú. To je presne o tom, že keď nemáte vodu, kanál v obci, tak sa prirodzene ťaháte do tých väčších centier. No a tá základná otázka sú stále prostriedky a možno by som vám povedal len pár zdrojov, ktoré reálne na budovanie vodovodovej kanalizácii sú. Máme plán obnovy, ktorý reálne teraz môže poskytovať výzvy na budovanie tejto základnej infraštruktúry. Máme nové eurofondové obdobie, máme Envirofond, čiže tie zdroje sú. Problém je, že aj teraz sme mali na Envirofonde, myslím, že 700 miliónov eur, ale neboli na toto používané. Čiže sme z môjho pohľadu vo výnimočnej situácii, keď vieme investovať do regiónov veľa do bazálnej infraštruktúry. A ja som presvedčený o tom, že keď investujeme do bazálnej infraštruktúry, tak otvoríme naše regióny aj pre nadstavbu, a teda pre to, čo v mestách je bežné a v regiónoch možno nie, aby vôbec mali internetový signál. Nechcem začínať príliš zostra, ale kde majú brať ľudia istotu, že tento raz sa to podarí, že to nadobudne vyššie tempo a naozaj sa dočkajú týchto zmien? Myslím si, že v štruktúre tých ľudí, ktorí sa regiónom budú venovať. A ešte raz sa musím vrátiť. Bol som 8 rokov primátorom Košic. Mali sme úplne iné problémy, ako mali zástupcovia našich obcí. Skadiaľ máme Michala Kaliňáka, takže tá istota je len v tom, že dávame to do programu. Naozaj v našom programe nájdete konkrétne veci, ktoré chceme v mestách a obciach urobiť. A keď to nebudeme plniť, tak v ďalších voľbách nám to ľudia spočítajú. A naozaj my tam máme písanú aj informatizáciu, ale aj tú kanalizáciu. Na to všetko, aby sa podarili podobné projekty, sú potrebné aj verejné obstarávania. To sme sa už trošku teda posunuli k inej téme, ale vy chcete zmeniť pravidlá verejného obstarávania. Ako? A bude zabezpečená aj transparentnosť? Áno.
pripravujeme práve dnes zasada na našom ministerstve zmiešaná komisia ku verejnému obstarávaniu a ten princíp je veľmi jednoduchý. Keď sa nám to podarí preniesť do legislatívnej podoby, tak predpokladám, že budem hviezdou médií, pretože naozaj tá zmena verejnom obstarávaní je to, aby sa úplne odstránil goalplating všade, kde je to možné. Teda, aby sme išli na úroveň limitov a procesov iba tak, ako to vyžaduje Európska komisia. Tí, čo sa vyznáte do verejného obstarávania, viete, že máme rozličné podlimitné, nadlimitné zákazky, máme zákazky s nízkou hodnotou. Máme urobený taký proces verejného obstarávania, že pomaly nie sú schopní prijímatelia obstarať nič. Čiže tá celá zmena bude v absolútnom zjednodušení, jednak budú len tie limity, ktoré sú vyžadované z úrovni smernice Európskej komisie a Európskej únie. A tá druhá vec bude v tom, aby sme kontrolovali to, čo kontrolovať musíme, a aby sme nekontrolovali všetko, pretože faktom je, že keď sa kontroluje všetko, tak sa určite nájde viacej chýb, ale nezaobstarávame nič. Čiže kontroly by mali byť náhmatkové, kontroly by mali byť pri rizikových projektoch, ale nemali by byť kontroly pre kontroly. Čiže keď to preložím do takého jednoduchého ľudského jazyka, chcete to zrýchliť tie procesy, ale nie na úkor transparentnosti, to znamená, že nie na úkor toho, že by tie prostriedky neboli odsledovateľné, na čo reálne idú a tak ďalej? Zvýšenie limitov určite bude prezentované tými, ktorí v živote nič neobstarávali a ktorí nežijú v mestách a obciach a ich neriadia, ako prvok, ktorý znižuje transparentnosť. Ja tvrdím, že keď budeme mať limity také, aké sú v Rakúsku, ale aj v Poľsku alebo v Česku, a keď niekto bude chcieť tieto limity porušiť, tak ich poruší, ale tie limity alebo tie hranice, keď posunieme, vedia tí ľudia porušiť aj teraz. Čiže ja som za to, aby sa to zjednodušilo čo najviac, a na druhej strane, keď niekto poruší zákon v tomto prípade, aby ten trest bol exemplárny. Naozaj Slovensko neposunieme nikam, keď budú naši obstarávatelia handicapovaní. Ja poviem jeden konkrétny príklad, lebo tí, ktorí nerobíte s verejným obstarávaním, alebo nie ste ten, ktorý musí prejsť verejným obstarávaním ako príjmateľ napríklad nenávratných finančných prostriedkov, tak mali sme 7 projektov Slovensko-Maďarsko v rámci cezhraničnej spolupráce. Z týchto 7 projektov je 6 ukončených, keď verejné obstarávanie robila strana Maďarska, a jeden nedokončený, keď ho robila slovenská strana. Môže byť chyba aj v našom prijímateľovi, že to nebol schopný, ale zdá sa, že tie chyby sú najmä v tom, že byrokracia a verejné obstarávanie sú tak komplikované, že jednoducho tento cieľ obstarať niečo nevieme dosiahnuť. Keď už spomínate cezhraničné regióny, aj tu chcete iniciovať väčší rozvoj, väčšiu spoluprácu. Ako to chcete dosiahnuť a ako si vôbec máme predstaviť tie konkrétne cezhraničné projekty? Na Slovensku máme 79 okresov, z toho 36 sú okresy prihraničné. Sú to okresy, kde minimálne 3 a viac obcí sa nachádza priamo v dotyku našich hraníc. Máme urobený systém cezhraničnej spolupráce, tzv. Interregy v eurofondoch, kde naozaj robíme spoločné projekty. Sú to cesty, chodníky, cyklochodníky, sú to mosty. Čiže prostriedky na to máme. Pre nás my bereme cezhraničné alebo prihraničné okresy ako investičnú príležitosť. A keď si pamätáte, ako bolo kedysi rozvinuté Rakúsko v okolí Hamburgu, ako je to teraz, tak to je zhruba našim cieľom. Peniaze sú na to vyčlenené, len ich nevieme dostatočne použiť. A plus vidíme veľkú príležitosť v obnove Ukrajiny a dobudovaní a vybudovaní našej najvýchodnejšej časti Slovenska, pretože aj v rámci vyjednávania európskych prostriedkov na obnovu Ukrajiny chceme, aby časť týchto prostriedkov bola vyhradená na podporu a rozvoj našich prihraničných regiónov. A tou prvou vecou, ktorá by sa dorobiť mohla, by mohla byť diaľnica, ktorá by išla až do Užhorodu. Už sme hovorili o zmenách vo verejných obstarávaniach pred chvíľou a chcete aj posunúť účinnosť stavebnej legislatívy. Prečo? Stavebná legislatíva prináša aj mnoho pozitív, ale prináša jeden základný problém, ktorý nadefinovali naše obce a naše mestá. V určitom momente projektov, ktoré môžu byť robené v našom regióne, sa odstránila možnosť práva veta našich miest a obcí. Čiže naše mestá a obce chcú jediné, aby pri schvaľovaní záverov developerských alebo investičných zámerov, aby
nemohla byť obec úplne odbídená. Preto tú legislatívu nechceme zrušiť, preto ju chceme posunúť. Chceme, aby bola účinná najneskôr do 2 rokov. Aj kvôli tomu, že samotný úrad nie je pripravený na spracovanie toľkých procesov, ale chceme ju urobiť tak, keďže sa táto legislatíva dotýka života v našich regiónoch a každého z nás, že obec, v ktorej žijeme, alebo mesto, v ktorej žijeme, musí mať aspoň nejakú legislatívnu možnosť zabraniť niečomu, čo ľudia s prostredníctvom volených zástupcov nechcú. Čiže sme za to, nech sa všetko, celé urýchlenie procesov, zdigitalizovanie procesov, nech sa všetko urobí, ale na druhej strane nemôžeme úplne vynechať naše mestá a obce. A je to aj preto, lebo my sme strana, Hlas sociálna demokracia je strana regiónov a jednoducho nemôžeme regióny, z ktorých sme zišli, v takejto vážnej legislatíve úplne vynechať. Toto súvisí aj s tým, čo ste si dali do programového vyhlásenia vlády, že žiadne rozhodnutia bez diskusie, žiadne kompetencie bez peňazí. V čom sa zmení prax, ako chcete pokračovať alebo rozvíjať dialog so samosprávami? Možno si pamätáte, že tou najzávažnejšou zmenou, ktorá sa miest a obcí v minulom volebnom období dotkla, bolo to, že sa peniaze z dane z príjmov fyzických osôb rozličnými balíčkami bývalého premiéra zobrali mestám a obciam, čo v praxi znamená, že viac ako 700 miliónov eur ročne sa zobralo na financovanie našich miest, obcí a našich krajov. Ja som presvedčený, že keď urobíte opatrenie, ktorým si vyfinancujete svoju politickú túžbu, nemôžete ho urobiť na úkor života všetkých občanov, pretože keď dnes hocikomu z vás vo vašom meste alebo obce niekto zvyšuje daň z nehnuteľností, alebo ruší kultúrne podujatia, alebo vypína verejné osvetlenie, alebo zvyšuje ceny lístkov na mestskú hromadnú dopravu, je to preto, že tieto mestá a obce nemajú peniaze. My sme povedali, že keď, a to určite dodržíme, že keď budeme robiť opatrenia, ktoré sa budú týkať našich miest a obcí, ale nie je len opatrenia finančného charakteru, aj legislatívneho charakteru, že to s nimi prediskutujeme a nebudeme to robiť na ich úkor. Pretože keď si niekto myslí, že urobí opatrenie na úkor mesta a obci, že sa to nedotkne života každého z nás, tak to sa mýli. To je prvá vec. A druhá vec sú kompetencie, alebo ja hovorím povinnosti, ktoré majú naše mestá a obce. Takisto sa v rámci legislatívy mnohokrát urobia opatrenia, ktoré sú naozaj zdánlivo výborné, ale prenášajú sa ich dopady celé na naše mestá a obce a tieto ich nevedia vykonať bez toho, aby nedostali financie. Čiže keď nejaké kompetencie alebo povinnosti našim mestám a obciam dáme, tak budú musieť ísť aj s financiami, ináč ich realizovať nebudeme. A to je presne opak toho, čo sa dialo doteraz. A len jednu poslednú vec, nechcem strašiť svojich kolegov na ministerstve, ale zásadne chceme zmeniť aj prístup k našim prijímateľom nenávratného finančného prostriedku. A tak, ako majú byť rokovania vlády v regióne, tak ja budem robiť rokovania so svojimi kolegami takisto v regióne, pretože náš prístup nemá byť úradnícky, ale proklientský. A keď niekto v regióne urobí chybu, nerobí ju, pretože ju robí zámerne, ale pretože mu chýba odborný aparát, peniaze alebo skúsenosti. Takže Čiže v čom sa to zmení? No, zmení sa to v tom, že keď niekto urobí chybu, tak prvým krokom nebude korekcia, ale otázka, či niektoré dokumenty, potvrdenia nedajú sa doplniť, alebo dať možnosť prijímateľovi argumentovať, prečo to urobil tak a nie rovno prísť k represívnym opatreniam. A budeme to robiť v regióne a všetky, mám tam naozaj na úrade máme množstvo veľmi vzdelaných, veľmi múdrych ľudí a chcem, aby boli konfrontovaní s realitou nášho vidieka, aby vedeli, že možno na niektoré veci sa dá pozerať inak. Dámy a páni, ako som spomínala, môžete sa zapojiť do diskusie prostredníctvom aplikácie Slido a niekto to už aj urobil, je tu otázka pre vás. Pán minister, zvažujete zjednodušenie schvaľovania IT projektov realizovaných inými rezortami, kde bolo MIRI často vnímané ako úzke hrdlo? Ďakujem za odpoveď. Nejde len o MIRI, ide o všetky úrady. V novom programovom období máme len jediný riadiaci orgán, ktorým je MIRI, ale nejde len o IT projekty, lebo keď si pamätáte, čo sa udialo v roku 2020, tak boli pripravené IT projekty v objeme zhruba 700 miliónov eur, ktoré boli všetky pozastavené bez ohľadu na to, ako kvalitné boli. Boli pozastavené politicky, čo skonštatoval aj bývalý štátny tajomník Marek Gantal, ktorý povedal, že sa rozhodlo zastaviť projekty bez analýzy ich potrebnosti alebo nie. My chceme urobiť, aby žiadne SORO v budúcom programovom období ani MIRI ako riadiaci orgán neboli úzkym hrdlom. A
Keď som hovoril o verejnom obstarávaní, tak to druhé, čo chceme urobiť, hovoríme, nazývame to revolúcia v eurofondoch, ale nejde o revolúciu, ide o absolútnu debyrokratizáciu na úroveň, ktorá je nutná. Takže keď si vezmete proces akéhokoľvek obstarávania, akéhokoľvek projektu, ktorý prebiehal doteraz, tak to minimálne, čo by pomôcť mohlo, bude naozaj to, že sa nebude robiť 100% kontrola, ale kontrola rizikových veľkých projektov alebo nahmatková kontrola. Ale našim cieľom je odľahčiť aj tú byrokratickú kaskádu, ktorú musí urobiť aj úradník na ministerstva, aby mohol niečo podpísať. Nebude to jednoduché, zrejme to budeme musieť komunikovať aj v rámci nejakej revízie s Európskou komisiou, ale výsledkom je to, aby projekt prebehol bez toho, aby ho MIRI alebo iné SORO, iné ministerstvo brzdilo. A opakujem, nie je to len chyba úradníkov, že nerobia, ale je to aj chyba príručiek a metodiky, ktorá je tak komplikovaná, že jednoducho tie projekty, kým prijímateľ ho reaguje na výzvu do datumu X, potom nasleduje kaskáda byrokracie bez akýchkoľvek časových limitov, ktorá trvá rok, dva, tri a potom prichádza k tomu, že sa projekty nezrealizujú. Pán minister, už ste spomínali revolúciu v eurofondoch. To znamená aj teda presun eurofondov na samosprávy vo väčšej miere, ako bolo doteraz. Ako to chcete realizovať v praxi? Končiace eurofondové obdobie, teda to, ktoré končí 31.12., bolo v značnej miere orientované na, teda, na dopytové výzvy, teda bolo viazané na aktivitu a na riadenie z ministerstiev, jednoducho povedané. Náš postoj je taký, a ja som to deklaroval ešte v januári 2020 ako podpredseda vlády pre investície a informatizáciu, že všetky peniaze, ktoré sú schopné regióny absorbovať, teda použiť, by mali ísť k ním. Zatiaľ sú to zhruba 2 miliardy. V rámci analýzy a revízie našich postupov budeme chcieť presunúť v rámci jednotlivých operačných programov ďalšie peniaze do nášho regiónu. Požiadavka regiónov je, aby až polovica eurofondov išla priamo na projekty, o ktorých si budú rozhodovať sami. Ja nemám problém ani s dvomi tretinami, ale rovno vám poviem, že realita je taká, že kým teraz máme vyhradené zhruba 2 miliardy, tak budeme sa snažiť v prvom kole toto množstvo výrazne navýšiť a zároveň ho konfrontovať s tým, čo regióny chcú a čo je tá základná zmena. Kým teraz boli robené výzvy napríklad na MIRI, na ktoré sa hlásili žiadatelia a aj teraz budeme vyhodnocovať výzvu, kde zo 280 uchádzačov môže byť iba 40 úspešných, tak my to chceme urobiť tak, že presunieme peniaze do regiónov a na základe integrovaných územných investícií si samotné regióny určia a vyberú projekty, na ktoré peniaze pôjdu a tie projekty ich potom dostanú. Čiže nebudú musieť súťažiť, vynakladať peniaze na projekty a potom byť neúspešný, ale keď sa ich projekt v rámci regiónu vybere, tak ten úspešný bude a bude sa môcť realizovať. A máme tu už viaceré otázky cez aplikáciu Slido. Pán minister, budete pokračovať v implementácii antikorupčných opatrení pri IT projektoch rozbehnutých za minulej vlády? Áno, teda neviem, aké projekty boli za minulej vlády antikorupčné, ale pokiaľ viem, tak ešte keď som bol na úrade podpredsedu vlády, tak sme podpísali dohody aj v rámci z Európskej komisie, dokonca spolupracovali sme úzko aj z OECD, aby sme všetky opatrenia, ktoré vedia zamedziť korupcii, implementovali, takže určite sa o všetkom, čo je rozhodnuté, pokračovať bude a pokiaľ ste si všimli zatiaľ, čo sme na úrade, sme teda personálnu revolúciu nejakú výraznú neurobili. Všetkých ľudí, ktorí sú u nás na úrade kvalitní, bez ohľadu na akom sú odbore, budeme používať ďalej a samozrejme v tomto pokračovať budeme. Asi sa to ani inak dnes nedá. Ďalšia otázka. Vláda chce podľa svojho programu znižovať tresty za korupciu. Vy hovoríte o exemplárnych trestoch pri manipulácii verejných obstarávaní. Či to nevnímate ako protichodné vyhlásenie? Nie. Vôbec nie, pretože to, čo je v programu vyhlásení vlády a čo chce robiť rezort spravodlivosti, je o tom, aby sa tieto tresty zjednotili z úrovňou Európskej únie a s legislatívou, aká je tam. My hovoríme, keď verejné obstarávanie ideme zjednodušiť, tak ten, ktorý ho poruší, musí byť exemplárne potrestaný, ale myslím si, že tieto dve veci sa nejako nebijú. Ešte jedna otázka. Akú prioritu majú na MIRI slovenské excelentné inovácie, Seal of Excellence, pri ktorých momentálne absentuje kontinuita podpory? Teda
neviem, aká kontinuita podpory, odkedy dokedy, lebo my sme ešte žiadnu kontinuity nestihli prerušiť, ani sa ju nechystáme, pokiaľ by sa teda niekto bál, ale viete, centra excelentnosti, poviem vám príklad z vlastnej praxe, bol som, alma mater je moja lekárska fakulta, doktorantské štúdium som si robil na biomedicínskom inžinierstve na Technickej univerzite. Viete, moja predstava je, že, lebo centra excelentnosti sú téma, ktorá, viete, už mi to niekedy pripomína až agentu Smart Cities, je to téma nekonečná, každým podporovaná, len tá realizácia v praxi nám potom trošku uhýba. Čiže z môjho pohľadu podpora centier excelentnosti určite áno nevidím žiaden dôvod, aby niekto rušil nejakú kontinuitu. Dôležité bude skôr urobiť definíciu a alebo nie definíciu, tú realizáciu centier excelentnosti takú, aby sme ju vedeli pretaviť aj do praxe, ale centra excelentnosti musia byť našou súčasťou aj vzdelávacieho, aj vedeckého systému. Ako nevidím žiaden problém, aby si ju niekto túto kontinuitu prerušoval. Ďakujem a na záver, síce veľmi dôležitá téma, ale často nepočujeme v médiách. Zhruba koľko eurofondov nám hrozí, že prepadne zo starého obdobia a čo urobíte preto, aby ste to ešte zminimalizovali? Staré eurofondové obdobie, pokiaľ sa všetko podarí, by mohlo skončiť tak, že to vrátenie alebo prepadnutie prostriedkov môže byť úrovni 100, možno aj viac miliónov eur, ale v princípe nemali by to byť miliardy. Urobilo sa preto niekoľko vecí, ktoré síce zachránia eurofondy, ale z hľadiska podstaty eurofondov nie sú správne. Mali sme iniciatívu, alebo máme iniciatívu SAFE, kde sa eurofondy presúvajú na riešenie dopadov energetickej krízy v objeme 1,1 miliardy eur, ale čakáme ešte na schválenie DG Enviro, aby nám povolili presun nevyužitých 450 miliónov eur z operačného programu Kvalita životného prostredia. Mali sme použité peniaze na Fastcare, mali sme použité ešte na začiatku čas peniazy z eurofondov na Kurzarbeit. Použijeme čas eurofondov do SIHU, do Slovenského investičného holdingu, čiže ten výsledok môže byť teoreticky taký, že to bude 100 miliónov eur alebo viac, pokiaľ by sa niektoré z týchto opatrení nemohlo byť zrealizované. Ale chcem povedať, že záchrana eurofondov takáto, ako je to fajn, neprepadnú, ale to nie sú eurofondy, ktoré majú byť použité na vyrovnávanie regionálnych rozdielov. Lebo keď dáte prostriedky do SIHU, tak sa vám z eurofondov stáva pôžička. Keď ich dáte na riešenie energetickej krízy, tak to pomôže, ale nie je to na vyrovnávanie regionálnych rozdielov. A takisto Fastcare pomohol, ale nie je to o vyrovnávanie regionálnych rozdielov. Čiže my eurofondy asi zachránime pomerne vo veľkej miere, ale účel, na ktorý byť mali použité, nedosiahneme. Takže to je pozitívny aj smutný príbeh našich eurofondov. A už len úplne bodka na záver, lebo už naozaj musíme končiť. Dotkneme sa aspoň čiastočne informatizácie. Vy napríklad zvažujete zaviesť poukaz na internet pre chudobných. Ako chcete definovať tú chudobu? Asi budeme pokračovať v definícii, ktorú sme mali použitú pri projekte Digitálny žiak. A zrejme sa budeme hýbať niekde na 60% príjmového mediánu, aby sme zadefinovali ľudí, ktorí si nemôžu, ktorí internet môžu mať a nemajú ho preto, lebo im chýba 10 eur mesačne. Ďakujem pekne ministrovi investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Richardovi Rašimu. Ďakujem pekne.